Cti oca svojho, matku svoju. Rodičov máme milovať, vážiť si ich a poslúchať. Keď sa od nich osamostatníš, posledné pada. Milovať a vážiť rodičov do konca života. Poslúchať, kým si v ich dome, otec je veliteľ, je hore. Hotovo. Nechceš slúchať, ísť z domu von. Hej. Keď sa osamostatníš, oženieš, vydáš a budeš za farára, končí poslušnosť. Ale milovať a vážiť do konca života. Prišla taká na spoveď pani, taká v škole 50-ky a pán farár, nepočúvala som oca, mamu, kúkam cez tú mrežku, tak na ňu som do keľu. Jak teda žene povedať, že už je staršia tá. Ale vy ste už mali 17. Jo, pán farár, 50-ku. Aha, dobre. Hej. No, ale vy už neste povinná počúvať. Čože? A na božemstve sme sa učili. Áno, na prvej hodine a na druhej ste už neboli. Milovať a vážiť do konca života, ale poslúchať nie. Že to by sa nedalo. Nedalo by sa to, jak by sa to dalo? Jak? Manželka mi povie višta a matka povie hojta. No tak jak teraz? To jak? Dám vám príklad, na príklade ľahšie pochopíte. Manželia majú 4 deti, majú povedzme rodičov, ona má rodičov, majú hektár zemiakov, preženieme, nech majú hektár. A dajme radšej pol hektára, bo to veľa zbierať, ale dobre. Tak, vezme, tak, pol hektára zemiakov. Ona robí, je úradnička, on robí napríklad vo vagónke, môj otec robil vo vagónke, preto ten príklad dávam, robil vo vagónke a v Ružbáchoch bola chata vagonár. A keď povedali, títa, ideme sobotu do vagonára. Parada. Mama bola učiteľka, hej, čo znamená, že bola v škole, otec vo vagónke furt sváral. To sme sa tešili, nie? Manželka sa teší, všetci sa tešia. A naraz mama zavolá tej nevesty. Marienka, áno, v sobotu zbierame zemiaky. Čo? Čo urobí tá mudrá žena? Mama, poradím sa s mužom. Ja ti dám poradím. Poradím sa s mužom. Buch, mudrá žena. A teraz čo? S mužom sa poradia. To čo teraz? Ideme zbierať zemiaky, či nie? A muž povie, vieš čo? Ty si už úplne zelená. Ty potrebuješ von. Ja už som nervózny z tej vagónky. Furt len smrad. Deti už sú, kúkaj, aké sú. Ale vieš čo? Tvoja mama to nikdy nepochopí. Vieš čo, nakoniec nebyť tvojej mamy, nemám ani teba. Hýbaj, kašlíme na to, posunieme o týždeň. Toto sa volá svetosť. Nie si povinný, povinná, ale to je svetosť. Ale nemusíš svetosť. Stačí aj druhé? Čo? Manžel povie, vieš čo, nie. My dvaja už, kúkaj, ak my nekomunikujeme, my brecháme po sebe. Kúkni deti, aké sú rôzne. Nie. A ona povie, mamka, neprídeme v sobotu. Mama plače, čo? Neprídeme. Nemáš hriech. A nemusíš sa spovedať. Matka má hriech, keď ťa nutí. Tak. Dúfam, že nedostanem s Parizolom vonku. Hej. Milovať a vážiť rodičov do konca života, poslušnosť padá, keď sa osamostatníš. Poslušnosť padá. Naslúcham otcovi, naslúcham matke, ale už nemusím ísť podľa otca matky. Je taký mladý, taký príbeh hovorí, že ten mladý povedal, s mojim otcom to sa už nedá, to sa nedá, ja musím z domu. Odišiel z domu, sem tam, otco dačo povedal, navštívil sem tam. Ten otco má celkom dobré napady. A keď otec zomrel, toto bol najmudrejší muž. Kde otec sa zmenil? Mladý dorastol. Tak je, dorastol. Pozri, do tej 14-ky všetci to tak plus minus, hej, tak to skore, tak ten skore. Ocko, mamka. 14-ka, 15-ka, ten môj oco, tá moja mama, to je hrozné. Čo je normálne? A po 25-ke, naspäť ku ocovi, ku mame. Tatko, jak sa máš? Mamka, jak sa máš? Všetci sme takto prešli. Všetci, tá krivka mohla byť sihlejšia, menšia, všetci, do tej 14-ky, ocko, mamko, potom kritika neuveriteľná, a po tej 25-ke nazad ku otcovi, ku mame. Pozeráš, čo to? Aj my sme takí boli, jak ty. Hundreš na mamku? Na otca. Jo, primerané veku, hej. Kritika neuveriteľná. A to sú dospievajúci, no, tak ako majú na to právo, no, právo. A kedy prešvihnú ten mantinel, až potom pochopia, tie mantinely ma nielen obmedzujú, ale predovšetkým chránia.
tatko, mamka sú mantinely. Zdá sa, že obmedzi chránia človeče a ty to pochopíš až 25-ke, šups nazad. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.